11. apríl 1945 je v histórii Holíča zapísaný ako dátum jeho oslobodenia. V deň 74. výročia tejto významnej udalosti sa pri pomníku padlých vojakov na námestí Mieru uskutočnilo spomienkové podujatie. Po úvodných slovách a veršoch básne primátor v príhovore predovšetkým vyjadril vďaku a hold všetkým, ktorí v oslobodzovacích bojoch o naše mesto zaplatili tým najcennejším svojimi životmi. Je dobré a správne, aby sme posolstvo tých, ktorí položili to najcennejšie, šírili ďalej a nedopustili, aby sa zverstva pred vyše 70 rokov opakovali. To si želám a myslím si, že si to želáte aj vy. Spolu s predstaviteľmi mesta sa na spomienkovom podujatí zúčastnili poslanci mestského zastupiteľstva, zástupcovia štátnej správy, politických strán a združení pôsobiacich v Holíči, ako aj občania mesta, učitelia a žiaci miestnych škôl. Svojou prítomnosťou i položením vencov prejavili vďačnosť, úctu a tichú spomienku všetkým, ktorí padli za našu slobodu.